akým spôsobom rád relaxujete? Akým spôsobom rád relaxujem? Rád si prečítam dobrú knihu a medzi moje najobľúbenejšie knihy patrí Biblia. Rád čítam o Bohu, o jeho vykupiteľskom diele. Takže pritom si zvyknete tak dobre oddychnúť. Áno, pri slove Božom si najlepšie oddychnem. A pomáha vám k oddychu aj nejaká fyzická aktivita? Áno, určite fyzická aktivita takisto. Fyzická aktivita, práca, mám prácu v záhrade samozrejme, lebo bývam v peknom prostredí, kde je sama príroda. Zvyknete aj športovať? Samozrejme, som dlhoročný športovec, futbalista, čiže futbal mám veľmi rád a rád si oddychnem pri takomto relaxe. Ako často si doprajete relax? Keď mi to povinnosti, práca dovolia, tak rád využijem si proste oddychnúť na čerstvom vzduchu. Poprechádzam sa po našom krásnom meste. No a rád veľmi chodím do prírody, samozrejme. A ako rada relaxujete? Čo zvyknete robiť, keď si chcete oddychnúť? Na masáž. Idem na masáž. Vtedy si oddychnem určite najlepšie. A máte rada masáž celého tela alebo masáž chrbta a krku? Chrbta a krku. A ako často si doprajete túto masáž? Tak keďže som na materskej, tak ako veľmi často nie, ale keď sa dá, že je muž doma, tak vtedy áno. Alebo svokrovci postrážia, idem. A pomáha vám niekedy aj nejaká fyzická aktivita, keď si chcete oddychnúť? Áno, cvičenie. Akým spôsobom rada relaxuješ? Neviem, tak oddychnúť si doma na gauči, alebo... Zvykneš sa aj niečomu venovať? Máš nejakú záľubu, pri ktorej si oddychneš? Volejbal. Prečo práve túto aktivitu máš rada? Začalo ma to baviť vlastne už pred 3 rokmi. Som len tak si povedala, že skúsim ísť hrať a ako ma to začalo baviť. Ako zvyknete relaxovať? A čo zvyknete robiť, aby ste si oddychli? No, tak prídeme na pivko takto po robote. Sem tam bicykel, na jazero, okúpať sa a tak. Ako často si doprajete takýto relax? Ako mi to práca dovolí. Čiže hlavne víkendy. A pomáha vám to nejako si oddychnúť? No, ani veľmi nie, lebo človek musí stále pracovať, takže si veľa neoddychne, lebo človek má aj doma roboty dosť, alebo u starých rodičov a tak. Keď si chceš oddychnúť, tak čo robíš? Čo ti pomáha oddychovať? Takedy sa s ockom hráme rôzne hry, stolové, alebo kúkame televízor. A aké napríklad hrávate hry? Také Ligretto, takedy Pucle a takú hru World of Tanks. A ako často zvykneš oddychovať? Každý deň, keď prídeš zo školy? Áno. Ako zvykneš oddychovať? Akým spôsobom? Čo zvykneš robiť, keď si chceš oddychnúť? Spať. Napríklad. A niečo také viac aktívne? Keď ti chcem oddychnúť, tak na počítač sedí. Je to pre teba relax? Áno. A nejaká fyzická aktivita, ako aj teraz, bicykluješ sa, aj to je pre teba oddych? No aj to môžeme povedať. V saune, alebo vo výrivke. Relatívne, inak nie. A prečo vám práve tento typ relaxu pomáha? Tak je to taká pohodička, človek si pri tom oddychne, príde na ne myšlienky, zrelaxuje trošku. Tak, to mi tak vyhovuje. A občas turistika a pohyb, ale to tak už pomenej. Ako často si doprajete takýto relax? Moc často nie, tak raz za 4 roka. Asi tak, alebo za pol. Nejak často to nestíhame. Ako nám to vyjde? Viac menej. Akým spôsobom zvyknete relaxovať? Vonku s deťmi, na prelieskach. Asi tak, alebo na kúpaliskách momentálne v letnom období a podobne. A keď si chcete dopriať čas sama pre seba?
Toho vám mám veľmi málo. Veľmi málo. Ticho ako ľud. No a keď sa vám raz za čas podarí byť sama, tak čo rada robíte? Ja trošku čítam knižku. Tak, alebo relax, nejaký vo vani trebárs a tak. Máte rada aj takú fyzickú aktivitu? Aj to vám pomáha? No, popri deťoch mám dosť fyzické aktivity, takže to mi, myslím si, že bohate asi stačí, ale kedysi som aj tak aktívnejšie sa hýbala. A aký šport ste robili? O, tak hádzanú sem tam a také všelijaké loptové hry, po prípade lyžovanie v zimných mesiacoch a tak.